Čaute, čaute, to je George a vítajte pri ďalšej hororovke s názvom Shadows. Ak si dobre spomínate, tak ja som trošku dávnejšie točil sériu na hru Shadows 2. Shadows 2 je pre mňa najlepšia hororovka, akú som kedy hral. Dokonca je lepšia ako Outlast. Proste tá hra bola vynikajúca svojou atmosférou. Príbeh bol ako dobrý, nebol najlepší, ale strašne sa mi tá hra zapáčila kvôli tej atmosfére, ako som už povedal. Proste malo to gule. Poviem takto. Pýtal som sa vás, či by ste chceli, aby som natočil aj jednotku. Myslím si, že viacerí ste dali, že chceli by ste aj jednotku. Tak teda, poďme na to. Sám som zvedavý, či bude jednotka lepšia ako dvojka. Haha, že hraj na slúchadlách v noci, aby si mal taký ten lepší zážitok. Splnené. Aha, niekto klope. Niekto klope, parádny začiatok ako. Ja som vo vani, čiže asi budem nahý teraz. Ja nenávidím klopanie, ja som to hovoril už v dvojke. A tá hra začína klopaním. No ukáž, a záchod, dá sa splachovať? Nedá. Najlepšia vec, čo môže človek spraviť po ťažkej práci. Je to tak relaxujúce. Áno, dať si takú parádnu kúpeľ, to je veru, že parádne. Aha, to môj tieň. Haha, vyzerám strašne. No dobre, poďme rovno na vec. Kto to klope? Koľko to vrzganie, to je hnus. Aha, ale všimli ste si, mne sa tak zatmavila obrazovka, to je divné, aha, cigareta, no jasné, fajčiar, že nefajčíte deti. Ani ty by si nemal akože. Ukáž, čo je v skrini, Narnia tam nebude, taška, no ty čo si školák, ukáž, parádna plazmovka, takú mám aj ja asi. Že je to tu len tak, aby to bolo. Áno, to poznáme, radiátor, dobre už ide, no otvoríš, ak čo, nahý som, daj mi trošku času. No, a nikto tu není. Aha, počkaj, počkaj. Tam je nejaká silueta. Bože. Emine, tak toto hneď začína. A to asi žmurkám. To je aký parádny efekt. Ak to je teda žmurkanie. Inak, táto jednotka je oveľa kratšia ako dvojka. Uvidím, ako sa mi ju podarí dohrať. Možno sa zmestím do jedného videa. Možno to dám na dva party. Ale mal by som sa trošku pohnúť. Tu je nejaký stolík, alebo čo? No tu je tma, tam nejdem každopádne, pretože ešte nemám fléru, ani flashlight, ani nič. To čo? Zhasla elektrina. Krásny sloník, musím pochváliť, maliara. Ukáž, zamknuté, no tak, dovi, dopo. Čo to? Potrebujem moje veci späť. Do prčic. Do prčic. Ajaj. Ukáž, room 15. Pekne, a teraz čo ako? Ja som nahý v hoteli. Ja som jak Mr. Bean, ak ste videli tú časť, čo bol v hoteli, tak tiež sa vymkol parádne ako tuto a potom behal nahý po hoteli. Čiže pripadám si teraz rovnako. Kokos. Počkaj, ja idem cúvačky, to je moja taktika. Dobre, takže tam je slepá ulička, tak pen takto teraz dopredu. Ale to žmurkanie, to je inak blbé. Ako je to dobré, ale aj blbé, pretože sa bojím, že niečo zrazu predo mnou bude. A teraz čo mám ja robiť? Čo mám ja robiť? Pojem cuvačky. Počkaj, tu. Aha, tak to vidím. Ukáž, že aj keď je to otvorené, tak ešte neodídem. Dobre, takže hľadáme voláčo, neviem čo síce. Tu je akvárko. Rybičky tam nie sú, no pekne. Ukáž, sem sa dá ísť. Vymknuté to je. Ani inventár, ja nič nemám. Okno tu je, ale to mi asi nejako nepomôže. Pohovka, krabice nejaké, tu čo je? Ja je to z kvetináče, skôr to vyzerá jak smetný kôš. No hej, ale ako si otvorím, to ste mi ako... Nejaký kľúčik tu nebude na zemi, alebo... A tu sa dá aj skákať. Ukáž obraz. Počkaj. Jaj, tu sa pokračuje, ja pozerám, že vod, toto tu nebolo. Takže zamknuté, jasné. Telefon. Mal by som privolať pomoc, ale nie je tu signál. Čo sa to tu sakra deje? No to sa pýtam aj ja. Ale ja už som zvyknutý z dvojky, takže kámoško, zvykni si tiež. No a tu má kútik. Upratovačka. A pozrite, tabula, ktorá upozorňuje na šmíkanie. Tuto, aha, vysávač, metla, ajajaj. No ale ja potrebujem nejaký kľúč. Aha, čo to je? Čo, volá, čo som zobral, neviem, čo to je. Aha, cereálie. Záchody, tam nechoď. Mám zlú skúsenosť so záchodmi. Kokos! Kámo!
Jemnejšie sa to nedalo! Rýchlo a zavri! Smrad. Si mal zavrieť. Aha, aké diecko pekné. So psíkom. Ukáž, zober si veci. Je, počkaj, to... To čo? Smrdí to ako asi zhnitý sír. Nechutné. No kámo, to ti verím. Ber tášku a ide sa. Á, máme glow sticky, paradička. Ty kokso, ja som jak Slenderman. A už som sa obliekol. Neviem, kedy som to síce stihol, ale dobre. Aspoň si už nepripadám ako nahý Mr. Bean v hoteli. Ej, a teraz počkaj, teraz krásne vidím, no, tu je okničko. A ideme ďalej. Ale neviem kam, lebo všetko je zamknuté, takže... Baterka by nebola. Mne sa moc nepáči glow stick. Tu som ale nebola, aha. Môžem odísť? Yes! Červená miestnosť. Tak, neviem, či som dvakrát nadšený, že idem do takejto miestnosti. A tu máme nejaké obrazce, ako vidím. Otvor to. Poschodie minus prvé. Počkaj, teraz neviem, či tá dvojka nadväzovala na jednotku, keďže v dvojke sme začínali asi od 8. poschodia, fakt neviem, začínali sme úplne v nejakom najvyššom poschodí. Tuto začíname od prízemia. Takže neviem, ako to skončí. Možno to skončí tak, ako bude začínať dvojka. Uvidíme. Som fakt zvedavý. Je to zapál, kámo. Neviem, prečo si to vypol. Rovná chodba, ľudia. To v hororoch neznačí nič dobré. A máme notes. No ty môj bože. Nemôžem opísať, čo sa tu deje. Niečo ma v noci zobudilo. Zapol som baterku a zaznamenal som nejaké tiene za rohmi. Skoro som sa posral. Zatvoril som východové dvere s kľúčom a ten som umiestnil do jedného z obrazov. V nádeji, že tieto tiene neutečú odtiaľto. Ostanem v izbe 16, až kým mi niekto nepomôže. My sme boli v izbe 15, ak si pamätáte. Room 16. Ajajaj. Že vidím, že neskončil dobre. No kamoško, dúfam, že sa tam nedá ísť, lebo ako my asi tiež tak dobre neskončíme. Otvor to. Zase prázdne akvárko, to čo je? Hviezdičkový hotel! Dávam pol hviezdičky tomuto hotelu. V akváriu nie sú rybičky, to kde sme? Jak skáčem? No ukáž, otvor. Dobre, zamknuté. To sa mi páči, keď je všetko zamknuté. To sa mi páči, nemám rád, keď idem tam a potom zablúdim. Ej, ale vypla hudba. Záchody, dobre, zamknuté, ďakujem. Telefón. Není tu signál stále? Asi nie. Ukáž, á, to je tá kutica. Upratovačky. No ja, kde mám ísť? Dúfam, že tu bude výťah, môj milovaný. V dvojke bol výťah, to bola moja záchrana. Dobre, toto všetko je zamknuté, tak ja sa asi vrátim. Ja sa asi vrátim. Počkaj, prečo by som sem išiel? Ja musím nájsť ten kľúč. Je ukrytý niekde tuto, aha. Prečo je všetko také isté? Zdá sa mi, že som tu už raz bol. Nie si sám, kamo. Dievčatko sa ide asi napiť a tento pozerá, no domyslíme si kde. No pekne, takéto obrazy v hoteli. Tuto je jeden, tam nič. Ukáž tu, aha. Jaký veľký kľúč ale. Tak, dobre. A teraz čo? Teraz kde? Dobre, tu je tá kutica. Nebudeme vyrušovať upratovačku, aj keď tu zjavne nie je. Inak zase som v hoteli sám, ak ste si to tak uvedomili. A ideme nižšie? Nižšie? Prečo nižšie? Poschodie minus 2? Alebo to naznačuje, že poschodie druhé. Ale asi skôr, že minus druhé. Neviem. No ty kokos. Tu je to už iné trošku, ukáž. O. Jaká poznámka. O. Krásny obraz. O. A je krivý. O. Ja viem, ťažko sa to rozdýcháva. Koľko mám tých glow stickov? Aha. Stopy. Že vyzerá to tak, že nie som tu prvý, kto tu bol. Čím nižšie som, tým väčšie je číslo izby. No ja som zmetený som ako. Ja, fú. To je zase ten istý obraz a to je zase... To mi zase pripomína hru PT. Tam tiež boli proste také isté priestory, len vždy keď ste prešli to kolečko, tak sa niečo zmenilo. A toto je asi na taký istý princíp. Tuším aj dvojka tak bola, aj keď tam boli nejaké tie priestory iné. Záchod stále zamknutý. Dashy tu bola. Alebo bol, ale asi ona bola. To je aj také mužské aj ženské meno. No a čo ja teraz s tým, že tu bola nejaká Dashy alebo bol? No, čo teraz sa mám ako? Zase, počkaj, zase tu bude asi nejaký kľúč. Musí tu byť kľúč, lebo neviem. Aha, počkaj. Tie zvukové efekty mohli trošku stíšiť, ale máme ďalší kľúčik.
A tam je tma! To prečo ste tam za... Žiadne kroky. Žiadne kroky, prosím vás. Žiadne kroky. Prosím. Dobre, nikto tam nie je. Ja sa bojím ľudia. Ty kokos. Ajajaj. Ej, aj jeme nižšie. Ej. Dobre. Tak ideme do minus tretieho poschodia, ľudia. Ideme pomaly do pekla. Pomaly, ale isto. Kaž, otvor to. No, čo sa zmenilo? No, toto vyzerá už kľudnejšie. No, musím povedať. Izba 18. Čiže toto je izba predostalých! To čo bolo? Ja som to nevidel, ale... Ten zvukový efekt, to... Katastrofa. Áno, vyzerá to tak, že táto izba bude len pre dospelých, takže ja tam môžem ísť až za pár dní. Dobre, tam je zamknuté, zase musím nájsť kľúčik. O, toto je nočná mora. Snažil som sa otvoriť dvere, keď padli kľúče. To niečo čierne sa blížilo bližšie a bližšie. Chcem odísť, ale nemôžem. Kľúč je v kúpelke. Myslím, že by som ho získal, keby som mal nejaký papier alebo niečo. No, neviem, či by ti pomohol papierik k tomu, aby si získal kľúč, ale... Píše, že je v kúpelke, čiže to bude asi tu, ale neviem. Nie. Vypoveda svetlo. Slabé žiarovky. Treba vymeniť. Nejakého inženýra pošlite. Ajajaj, ja sa musím vrátiť, že? Ja sa musím vrátiť. Toto je hororovka, ľudia. Toto je pravá hororovka. Proste drží vás úplne, že... Čo sa teraz stane? Čo som to zobral? Papier. A teraz idem do tej kúpelky. Jasné. Ale síce neviem, na čo mi bude papier, ale dobre. Ukáž. Či? Tak dobre, tak som sa trošku prerátal. No, idem skúsiť sem teda. Dobre, to je zamknuté. To som si teraz uzrejmil. A kde je kúpelka? Zamknuté. Tu? Kde mám ísť? Naspäť asi nie, že? Key is in the bathroom. Tu musí niečo... Aha! Aha, pekný trik, ale neviem, ako by si ten kľúč na ten papier získal, to by si skôr posunul, no. Ale dobre, tak berem kľúč. Dúfam, že sa nič nestane teraz, nejaký skriptík. Ale zjavne nie. Dobre, tak ideme ďalej. Ideme nižšie a nižšie. Neviem, čo je môjim poslaním, ale dobre. Minus štvrté poschodie. Ajajajajaj, ukáž? Dobre, tu zase vypovedá žiarovka. Už je tu horší zvuk, ty zapál ten glow stick. Ukáž? No, počkaj, ja prečítam notes. Môj priateľ, umýval som podlahu a nechal som kľúč v žltom kýbli na mop. Dúfam, že ho nájdeš. Drž si v pamäti, že je to kľúč od miestnosti s energiou alebo s elektrikou. Nezlom to. Dobre, takže viem, kde je mop. A toto? Dobre, zamknuté. Fú, ďakujem pekne. Takže viem, kde je kľúč, idem rovno tam. Ale ja už teraz viem, že toto nič dobre sa tu nestane. Kaž? Mop. Tu. Máme kľúč. Čo to? Časť tela. Jemine, ja som tam videl voláčo. To je ten tieň. Ty kokos, tak teraz mám zimomriavky, ale že riadne. Fuj. Predstavte si, že niekam idete. A vidíte za rohom tieň. Fuj. Aha, odišlo to. Dobre, ale rýchlo preš, lebo niečo tu žbonkoce. Čo je? Jaj, to je kľúč od tej energy room. A to je kde? Oh, crap. Ukáž? Dobre, tu. Tu sú nejaké debničky. Čo tu mám robiť? Čo to je? Zatvor to. Čo má? Aha, ja môžem vyskočiť. Je tam nejaké jedlo. Vyzerá to tak, že vážne nechcú, aby som sa tam dostal. Aha, kľúč. Dobre. Dobre, takže tam majú jedlo, chápem. Nejdem tam. Sú to ako veveričky, ako medvede, ako každé iné zvieratko, ktoré si uschováva jedlo na zimu. Chápem. Budem to rešpektovať. Nechcem žiadne problémy. Idem preč ja. Minus 5. poschodie. Tu je už riadna tma teraz. To sa mi nepáči toto. A máme iné prostredie. A fuj, toto je jaký hnusný obraz. Toto je... Pláče tu dieťa. Neplač. Dám ti dudlík, mliečko, voláčo, ale neplač. Že tieto hnusné kľúče sa strácajú, alebo voláčo také? Nemohol som ich získať.
A tiene ma dostali. Dobre, takže je tu nejaká rodinka s dieťaťom, dobre, to ma uspokojuje, ja musím tam ísť. Zamknuté, našťastie, našťastie, zapal to, zapal to, ukáž, dobre, dobre, dobre. Dobre, tu tykocú hodinky, fuj, fuj, to je aký hnusný obraz, takto v noci, ah, bože, a všade je ten obraz, ak ste si všimli, tu je ten obraz, fuj, presne tak. Prečo je každý obraz ten istý? Bože, nie. To mi strašne pripomína tento obraz. Ja už som ho raz dával do Shadows 2. Ale vidím tak, že karmička mi to pekne vrátila. Fuj, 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 fuj. Škaredy, ujo, škaredy. Čo mám tu ja robiť? Čo mám tu ja robiť? Čo mám tu ja... Som ubral asi teplotu a niekto buď zhorel, alebo zamrzol. Preto ste počuli ten krik. Jediné vysvetlenie mám, jediné. Dobre, dobre, poď, poď, preč, preč. Debil! Bože! Musím sa vrátiť asi do tej energy room zase. Dobre, tu sú hodinky, už som sa lakol, že niekto otvoril dvere. Dobre, otvorené, aha, tu máme jedlo, fuj. Chcem sa len odtiaľto dostať. Dobre, dostaneme sa. Kľúčik, počkaj, počkaj. Pozrieme sa. Chcem, aby ma prestali loviť. Nemôžem spať, nemôžem jesť, nemôžem robiť čokoľvek iné. Ktokoľvek si, zober kľúč a použij ho. Ostaň v privedomí asi až do tvojej smrti. Ber kľúč a padáme. A padáme. Hnus, hnus, hnusný obraz. Bež, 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 bež. Od čoho je ten kľúč? Od čoho? Dobre. Dobre. Idem teda sem. Idem teda sem. Dobre, zamknuté. Tak musím ísť jedine sem. Asi od záchodu to bude, ukáž. Áno. To je... Počkaj, počkaj. To je za mnou niekto? Fuj. Kamera zaostri ma. No, ďakujem. Pisuár. Jeee, fuj, jak som sa lakol seba. To čo je za zvuk zase? Fuj. Ja sa bojím, ľudia. Ja sa bojím. Kokos. Nie. Nie. Fuj. Ja keby niekto prdel, ale... Ah! Špini. Špini hnusnie. Kde je ten? Tam je ten tieň teraz. Vidíte? Vidíte ho tam? Zase praskla žiarovka. Ja keby som správcom tohto hotela, vyhodím. Vyhodím toho inženýra. Čo to má byť toto? A môžem odísť? Fuj, hnusný obraz. Zase som sa lákol. Aha, aha, kľúč. Berem kľúč. Počkaj, počkaj, teraz. Sem. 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 Prosím. Počul som nejaký zvuk. Ja idem rýchlo preč. Prosím, áno, áno, bež, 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 prosím. Tak. Dobre, hrám to 26 minút, čiže hra by mala pomaly, ale isto končiť. Sme asi v takej polke, možno už za, neviem. Dúfam, že sme už blízko konca, lebo toto je hrôza. Ale zároveň parádna hra, parádna, musím povedať. No ukáž, čo je to? Ktokoľvek toto spravil, je to chore. Čo to je za obraz? Neviem, čo to znázorňuje, ale asi viem, fuj. No ty čo pozeráš, co? To čo je? Časť tela zase, fuj. Takže on je oranžový? Nie, nemôže byť. Aha, jaká modelka. Cí, no ukáž sa, počkaj, aha. No tieto dva obrazy už poznáme. Povedali mi, dostan sa odtiaľto. Dostan sa preč a nikdy sa nevracaj. Zomrieš, ako staneš. Len som cítil, že sú moji priatelia. Nechcú zraniť. Tak kamoško, ty a tvoje pocity, čo je, aký slon? Nejaký zmutovaný. Kamoško, byť tebo, ja by som zmenil tie pocity, lebo to nevieš nič dobre. Dobre zamknuté, vďaka Bohu. Tuto tykocu hodiny. Koľko je? 11 hodín. Aj, už som mal spať. Zase, ďalšia časť ľudského tela. Fuj, fuj. Zase slon, čo to, lieky, nechcem, zdravý som. Teda myslím. Aha, fuj. Ale choď preč. Aktualizácie, nechajte aktualizáciami. Berem kľúčik. No, ručka, ďakujem pekne za kľúčik. Nenávidím, keď sa mám vracať.
Zo slepej uličky. Ľudia. Ľudia. Nechaj ma. To čo bolo? To čo bolo? Hrajte nejakú hudbu. Bože, ľudia. Dobre, nie je to tam. Prosím, nechaj ma. Nechaj ma. Kokos, taký som už spotený. Dobre. Zase od záchodu kľúč. Čo máme tuto? Durex. Ale to mi je teraz na nič. Presne. Myslím si, že to je teraz nepotrebné. Teraz by som potreboval niečo takéto, ale s toaletným papierom. Ne, zas to musím otvárať. Zas to... Ukáž, toto sa nedá otvoriť. Aj. Ukáž, kľúčik tam nebude. Aha, kľúč mám. Padám preč. Nejdem ani ďalej. Padám preč. Prosím. Yes! Pasuje. A tu už nie sú tie obrazy. Divné. Tu sú teraz. Floor, teda poschodie, minus 7. Aj. No teraz mám pocit, že sme na samom konci. Ten zvuk. Fuj, a ďalší obraz, hnusný. Jajaj. Aha. Výťah! Tak nič. Mýlil som sa. Dobre, okničko. Tak by som vyletel von, keby môžem. Tam v ďalke je niečo červené. Ale tu je, aha, dva. Neviem, čo to je, izba, či čo. To je čo, zamknuté, dobre. To čo je, kvet? Som sa lakol. To je čo? Tri bodky? Radšej, no. Idem sem, dobre. Dobre, zamknuté, ďakujem. Signál, nebude. Kto to je čo? Fire alarm, no. Vyzerá to tak, že tu nie je žiadna energia. Tak to je pekne v kýbličku. Je tu kľúč v druhých dverách. To sú tie dvere s číslom 2! Ja toho inženýra zabijem. Toto je na nervy toto. Prosím, nechajte ma. Ja som nič nespravil, ja som sa len kúpal. Dobre, viem, že už 3 hodiny, ale som hosť hotela, takže... Dobre, a môžem odísť. Prosím, že je to pravda, že môžem odísť. Že mi to dovolíte. Aha, nejaké iné dvere. A môžem odísť? Nemôžem. Aj. Tak toto sme trošku domrvili. Smradí hnusný. Toto, viete čo mi to pripomína? Presne tak. Unfair Mario. Oni vedia, že ako ja točím Unfair Mario, tak ako náročky mi sem dávajú tie pichliače. Katastrofa. Aha. Dobre, zapnem elektrinu. Vep! A? Čo? Budíš, svetlo není? Pekne. Či to som vypol už úplne, čo je? Čo? Však tu bola dlhšia chodba. No, nehovor mi, že už ako blúznime. Prosím, čo bude tu? Iné dvere. Iné... Dobre, musím ísť predsa len sem doprava. Predsa len musím ísť sem. Čo to? Upratovačka, aha, došla. Kýbel na mop mi sem aha dala. Že pozor, šmíka sa. Ja to obídem, áno, dobre, ďakujem. A čo tu? Čo tu mám robiť? Kľúč. Nie, zas ten zvuk, prosím, nie, to si ako nechajte. Čo to tam je? Fuj, srdce alebo čo? Aha, svetielko. Máme svetlo, budíš svetlo. Super. Čo teraz? Asi naspäť? Neviem. To je lepka. To tam nebolo predtým, myslím. Aj. Otvorené dvere, jasné! Keďže máme šťavu, tak tieto dvere boli na elektrínu, čiže sú otvorené. Parada! A zabuchli sa. Aj. Floor, teda po schode, minus 8. Ľudia, napätie stúpa. Čo je? Čo to? To kde som? Zase tu reve to decko, prosím vás, ukľudnite si ho. Lebo prídem tam, ja dám mu Nutrilon. A bude hneď ticho. No. Ale srdce bije o dušu ako mne teraz. To čo je? Kaluš krvi s mŕtvolami, fuj. Čo to je za notes? Zomrieš. Zo.
No, dobre, aha, tu sú pichliače. Preskočím. To čo? Som mal ako prejsť? No dobre, ideme ešte raz, repete. Zomrieš. Aha, počkaj. To je časované. A ideme. Poď. Dobre. To je ľudská časť zase. No, tam pekne pichliačky. To si nechajte Vanfer Mario. Počkaj. Tu počujem zase OK. Stačilo. Tak toto ako... Toto ste si mohli odpustiť. Ako pichliače mi stačia Vanfer Mario. Nie, oni mi ich museli dať aj sem. A dobre, decko, ty nerev. No počkaj, počkám si. Tak, ide sa ďalej. Čo je rovno? Idem rovno. Tam som nebol. Dobre, aha, pichliače. Poď. A však som to prešiel. No vyzerá to tak, že toto je také boss po schode. Pretože tu nejako moc zomieram. Poď. Dáš to. Super. Teraz si musíme počkať. Tak. A ideme. Poď. Nice. A čo je tu? Otvorené, dúfam. Dobre. A však dajte nažrať tomu decku, však ale... Počkaj, tu... Zase. Nechajte ma. Tu boli zase pichliače. Počkaj. Stopa je tu. Tu je zamknuté a tu budú pich... Aha, z vrchu. Poď. Nemyslíš vážne toto. Ale už viem ako na to. Kde sú tie pichliače? Aha, no šípečka, no ale to ste mi mali inde dať. No, červené to je. Počkaj, ja si počkám radšej. Tak, a poď. Nice. Dobre, teraz bacha. Umiestni tvoju ruku. Nie, ďakujem. Ja mám rád svoje ruky. Aha. Tak predsa len. Jej. Prispel som. Dobre, a môžem ísť naspäť, dúfam. Dúfam, ešte to tu radšej prekontrolujem. Lebo ak sa sem budem musieť zase vrácať, no tak... To už nestrpím. Ale vyzerá to tak, že môžem ísť naspäť. Počkaj. Nemyslíš vážne! Kúrnik šopa tam! Špiniaci hnusný, takto narafičiť na mňa. To nie je možné, ja ako už štvrtýkrát sa zlaknúť, to už je iná káva. Poď, stíhaš, parada. To čo bolo? Ale toto není možné už. Fúch, dal som to. Prispejeme. A teraz bacha. Počkaj, musím si počkať. Dobre, pich. A hop, poď. Yes. Dobre. A už len preč. Prosím. Už žiadne kravinky na mňa. Žiadne kravinky, ide sa preč. Aj tu sú zase pichliače, musím spočkať. A poď. Nice. A preč. Dovidopo. Tešilo ma. Príjemný hotel. Musím doporučiť priateľom, ale stačilo. Mne stačilo. To Jason zas. Ideme preč. Floor minus 9. Počkaj, môžem ísť naspäť? Nemôžem. Tam mi zdalo, že tam môžem ešte niekde ísť, ale asi nie. No dobre. Čo je zase tu? Zatiaľ pokoj, krvička na zemi, no. Dobre, zatvorené, zase masky šeliaké po stenách. Aha, otvorenvo. Už sa ani nebojím, už ako pohode. Nejako som vedel, že bandaska s benzínom bola neviem čo. Zobral som moju hokejovú palicu a zatlačil som na tú bandasku s benzínom. Začal ísť odtiaľ dym. Nevybuchlo to. Nechal som moju palicu, neviem kde, v prípade... Že by ju niekto potreboval. Kámoško, ďakujem pekne. Teraz som ja ten, kto ju potrebuje. Sice neviem, ako to dočiahnem. Počkaj, kde to bolo? Neviem, kde to bolo, ale... Možno sa sem ešte vrátime. Čo je toto? Toto je hnusná blbosť. Aha, telka! Čo dávajú? Čo to je za značku? LG, no jasné. Možno odísť? Ale no... Píše tam o nejakej pálke, alebo palici. Ale kde to je? Jak to získam, hej? To je rúčka. Zatvor dvíra aspoň, alebo... Tu musí niečo byť, nejaká palica. To čo bolo? Tam bol... Jasné, tam bol...
Ten benzín, aha. A skadiaľ to vyšlo, to by som rád vedel ako. Tu je krv. To je zamknuté, okej. Okay. Tu je to otvorené. Aha, tu je to. Dobre, dobre, dobre. Ja som, dobre, bol som dezorientovaný. De, nejakú pálku si tu nechal vraj. Počkaj, takto keď to obídem. No, tu je rúka. A na zemi není nič. Tam je voláčo, ale... Nechcem ma tam pustiť. Mám tu ja vôbec inventár alebo voláčo? Skúsim poklikať. Dobre, nemám nič. Počkaj, keby to takto preskáčem... Ja som stratený. Hore není niečo. Aha! Aha, aha! No, voláčo som zobral, neviem čo, ale pomohlo. Dobre, tam je červené svetlo, tak idem tam. Idem tam najprv, že čo bude tam. Aha, som stôl. Dobre, ja som nevinný, ja som stôl. To čo je? What? To mám vystihnúť. Dobre, mám kľúč. Padaj preč. Neviem prečo, ale mám pocit, že niečo beží za mnou. Padaj preč. Rýchlo, rýchlo. Tak to som pokakal. Aj, aj. Ten kľúč nepasuje. Skade asi ten kľúč bude. Skade. Niečo je tu. Nejaký portál sa otvoril, alebo volačo. Tuto nič, nič, nič. Tak musím ísť jedine naspak. Ukáž, čo tu? Aha, tuto to niečo hrčí. Ejha. S telkou volačo spravím. Či? Tak nie. Ale neúč, to je zvedavý. Aha, sem mám ísť. Nie, ó bože. Fuj. Hnus. A zmizlo to, no jasné. A to som v mojej izbe akože, no. Takto vyzerala moja izba. Nechaj ma! Môžem sa aj zokúpať. Keď som sa dotkol zrkadla, objavil som sa v nejakom neznámom mieste. Smrad! A to som na záchodoch, však to je veľmi známe miesto, aha. Takto si ja pootváram prdiace kabínky, však to už poznáme. A máme tu kľúč. Zober ho. Nice. Čo teraz? Čo teraz? Môžem odísť? Jasné, že môžem. Jasné, však to som sa teleportoval. A teraz môžem odísť. Teraz môžem odísť. Niečo ma otlačilo. Nejaká sila. Ty ma budeš otláčať. Špina marhacká. Takto teda nie. Takto teda nie. Aha, ja si krásne ujdem. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Čo si si ty myslela? Ha, ha, ha. Aha. No konečne krásna farba. Tejto sa už nebojím. No, tu je zase červená. To čo som? Čo bolo? To čo? To bolo jaké hnusné. Áno, ďakujem, že ste mi otvorili. Môžem... O môj. Telefónik, nemôžem si zavolať. Nevadí, odchádzam ja. Odchádzam. Nevyzerá to tak. Som zase v posteli. Teda v izbe. Prisahám, že táto izba vyzerá presne ako moja. Ukáž, tu je čo? Aha, YouTube video, pozrieme si. To čo je? Nejaký polský kanál, aha. Na amnéziu. Toto není kanál tvorcu hry. Pozriem si videjko, môžem? Amnézia. Tak nič, no. Tu bol nejaký Poliak. Jasné, aha, dostal som sa do izby, kde je Poliak. A ja tu nemám čo robiť teraz. Každý deň to bolo horšie a horšie. Nebol tu žiaden východ, nemohol som utiecť. Myslel som si, že mi pomôžu, ale mýlil som sa. Chcú ťa pochovať. Tak to teda nie. Nebucháme dverami. Idem ja sem ešte najprv sa okúpkať, no tak nič. Dobre, Dobre, som v zrkadle, dobre, spláchneme, nespláchneme. Tak ja idem preč. Jak ste mi zabuchli, tak si ja otvorím. Tak. Doľava, doprava, idem doprava. Prava sa mi viac páči. To čo je za teleporty? Tu bol henten Gabe, čo má ten Steam. Sem nahádzal svoje portály.
Toto je normálne ľudia znamenie, že bude portál 3. Však pozrite, koľko ich sem nahádzala zase! Aha! To čo? Narnia nefunguje! To čo je? Zase Polský kanál? No jasné. Kde mám ísť? Kde mám ísť? Toto čo je? Idem doľava teda. No! No, to sa robí toto. To sa nerobí toto návštevníkom. Takto ich strašiť. Smradí hnusný. Naposledy som ja na nejakom inzerátnom portáli hľadal hotel. Naposledy. Koľko je tu tých poschodí? Ešte 11. Však táto hra nemala byť nejaká dlhá. Ale už to chcem dohrať, už keď sme takto ďaleko. Je toto nejaká disco miestnosť? Sa mi páči, aha. To mám ako výsť šachtou? Asi nie, zapnem si. Ďakujem. To čo je, aha, aké pichliače. Zomriem! Aj. Ja som mal zdrhať. Len mi to nedoplo, až pozde. Dobre, otvor dvíra. Zomriem, áno. Otvor. Bež! Čo? Dobre. Nemám ísť nikde inde ako tam do tej odbočky, kde som chcel ísť teraz. Dobre, tam musím odbočiť. To je jediné východisko, ale musím sa tam ponáhľať. Poď, otvor to. Ale otvor to! Čo si? No, a ideme preč. Bež. Uú, dal som to, hej. Nice. Na záchod nejdem ešte. No, teda idem. Čo? Akurát som stlačil gečko, že či mi svieti glow stick a že už viac nefunguje. Tak to, ako teraz, to je fasa. Kľúč, ber. A som, kde som? Čo som zobral, neviem čo. Ideme preč, to mi je jedno. Keď sú dvere otvorené, ja padám. Padaj. Ešte! To nemá konca kraja toto. Aha. Mal by si si zobrať tieto fléry, ktoré som tu nechal. A teraz veľmi dôležitý moment. Ak to poserieš, zomrieš. Ak sa cez to dostaneš, budeš v bezpečí. Ak zaznamenáš niečo, čo stojí na poschodí, alebo teda na podlahe, ani sa to nesnaž získať, alebo dosiahnuť. Použi tvoje fléry. Malo by to potom zmiznúť. Neplýtvaj nimi, ostaň v bezpečí. Tak dobre, ďakujem za radu. Ja som nemal plýtvať, ľudia. Ak niečo zaznamenám, hádžem fléru. Dobre, ľudia. Ak niečo budete vidieť, kričte. Prosím, nezabíjajte sa. Aha. Hádžem fléru. Niečo som zaznamenal. Dobre. Ľudia, kričte, keď niečo vidíte. Kričte. Aha, zrkadlo. Idem tam. Uj! Majka z Gurunu. Dobre, bež. Teraz doľava. Teraz nič nevidím ako. Fasa. Dobre, prázdna miestnosť. Či? Nič nevidím, ľudia. Musím si hádzať. Aha! Smrad! Ha! Tam máš. Ty. A ideme preč. Ideme, aha, no. Ja, že tam nie. No, hej, smrade! Čo si ty myslíš? Ty ma budeš hádzať? Cez celú izbu? Tak to teda nie. Ideme. Čo? Zamknuté? Po schode minus 13. No toto. Už chcem zomrieť. Nie je tu žiadna nádej. Sme proste nahraní. Spravil si dobrú prácu s tým, že si ma vystrašil. Gratulujem. Teraz to prosím ukončí. Poď! Poď do mňa! Dobre. Poď do mňa. Otvor dvíra. Počkaj, tu je akvárko. Rybičky žiadne, nevadí. A čo teraz? Čo teraz je toto? Čo to je? Nevadí? Tak, ja si tu prejdem. Tu sú mŕtvolky na zemi. Aha, dym! Toto je to, čo sa mi malo pravdepodobne stať. A toto je čo? Vypaj to! To čo je? Môžem cez to prejsť? Asi áno. Alebo aj nie. Dobre, ale teda... Zaplo sa to? Teraz sa to zaplo, dobre. Tak ja idem naspäť. A teraz ja zapnem toto. Aha, zastavil som to. Bacha na vec. Hlavička, ty sa nekotúľaj. Čo je tu naľavo?
Ó, musím tam ísť, ale ľudia. Lebo hra to po mne chce. Čau! Jaká si pekná. Čo to? Je to živé? Táto vec vyzerá ako socha, ale... Ale tie divné zvuky ju robia divnou. Už sakra strácam moju myseľ. A teraz je to za mnou. No pekne. Môžem odísť? Ale zase musím pootvárať tieto hajzle. Už ma to unavuje. Čo to je? Páčilo som zobral. Dobre, idem si a vypáčiť. Re. Čo to je? Čo to tu kričí? Ale ticho tam. Čo sa to tu škrtí? Tu sa niečo škrtí, ľudia. Aha, otvorili mi, ďakujem. Kde mám ísť? Kde mám ísť? Haló? Haló? Neviem, kde mám ísť. Tak budem cúvať. Tak idem takto. Otvorím si dvere. Dovi dopo. Tešilo ma už asi po tretí krát. Otvor to. 14. poschodie, ľudia. No, vyzerá to tak, že toto bude asi hodinové video, ľudia. Skončil si! No, to som zvedavý ako. Ukáž to. Aha, okničko, voľná chodba, môžem, dúfam, že zdrhnúť. Dobre ste dali, dobre. Dobrá hudbička. Dobre hráte, tu sa mi ľúbi. Konečne nejaká hudba. Ty kokos, toto je intens. Ty kokos, čo to, blíslo mi v mysli. Haló? Haló? Nič nevidím. Kde som? Á, dobre, pohoda. Pohoda, klidek a kabáčik, pagáčik. Spomínať na to, co se udalo. Ako náhle ťa ten tieň napadol, volá, čo sa stalo. Preložím vedite. Wow. To sa mi páči, že ďakujem Soundward, pretože som počúval ich hudbu, keď som robil na tejto hre. Ďakujem za hranie. Musím povedať, že opäť jedna z najlepších hororoviek. Teraz to idem porovnať trošku s tou dvojkou. Dvojka sa mi zdala taká viac príbehová, taká bola viac natiahnutá, si myslím. Tuto to bolo všetko také hr, ale bolo to perfektné. Malo to nejaký ten príbeh, ako aj dvojka, ale dvojke to bolo také viac... Osobnejšie by som povedal, pretože v dvojke sme robili v jednej firme a tam som si vedel viac predstaviť to prostredie a tak. Tuto som proste začal len v nejakom hoteli alebo čo, nevedel som, čo sa deje a tak. Čiže perfektne som zapadol s postavou, s ktorou som hral. Vôbec som nevedel, čo sa deje. V dvojke to bolo tak viac vysvetlené, ale musím povedať, že je to približne rovnaké. Akurát, že dvojka bola teda dĺžkovo dlhšia a táto jednotka, no, do tej hodinky bola dohraná. Neviem, aké dlhé bude video, ale viem už teraz, že bude dlhé. Ak ste došli až sem, tak vám tlieskám, pretože takto dlho sledovať videjko, tak to je challenge, riadny teda. Dúfam, že ste si užili Shadows. Určite odporúčam zahrať na vlastnej koži a uvidíte sami, aké to je. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto videjko, ak sa vám páčilo, tak budem veľmi rád, ak dáte like. Veľmi ma potešíte zdieľaním. Ak ste tu noví a pozreli ste toto videjko až do konca, tak budem veľmi rád, ak si pozriete aj ďalšie videá a ešte predtým kliknite na odber. Vidíme sa pri ďalšom videjku, ľudia, dovtedy sa majte, ahoj. Počkaj, tu... Zase! Kde sú tie... To nie je možné, ja ako... Už...